No, dávaj, dole okno. Dávaj ďalkové. Daj ďalkové. Jak to priblížim? Oni otočia, oni sú praví, rýchlo. Rýchlo to priblíži. Jasné, dobre, obej nevej, to je jebo. To je sila. Hej, toto vyhráme video. Však ale... To pošleme, budeme obehni ho, to musíme rovnať blízka, ne? Poď, daj ho. Počkej, teraz, ak vyjdeme z oného. A jaký smrad od nich ide. Natáčaš to? Ne, natáčaš. Je tam tma? Teraz sa natoč. Natáčaš to. Čo chceme? Kokos, to je sila. Máš to? Toto posledná slovo do zviera, ty kokos. Počkej. Je to značku. Nemôžem im toľko svietiť dvojne. Ty nemusíš ich obehnúť, a potom... No ja zabujem pes! Ty kokos, to je sila. Tak čo? Nedajú koná. Chudáka. Nedajú koná do kufra, nie. Čo? Trváci to mi... Hýbaj, predbehni ich, dávaj, hýbaj. Pomaly.